Hare Krishna. Nedávno som sa dozvedel, že spoločnosť sa zase delí na dva tábory. Jeden tábor sú ľudia, ktorí sa chcú dať zaočkovať, alebo už sa dali. A druhý tábor je ľudia, ktorí sa nechcú dať zaočkovať. No a títo ľudia, tieto dva tábory sa medzi sebou hádajú, že čo je lepšie. Hej, dať sa zaočkovať alebo nedať sa zaočkovať. Tí, čo sa dali zaočkovať alebo sa chcú očkovať, si myslia, že ich to ochrání pred ochorením vírusovým covidom a že ich to ochrání pred smrťou. Ale vidíme, že ľudia aj napriek tomu dostávajú tento vírus, aj keď sú zaočkovaní. Nie je tam úplná ochrana a niektorí aj zomierajú. Dokonca krátko po zaočkovaní zomierajú. Takže aká tam je reálna ochrana? Je dobré, aby si každý zvážil sám, že či sa potrebuje dať zaočkovať, hej, či naozaj to stojí za to a či tá ochrana takzvaná je naozaj taká, ako sľubujú, alebo sa mu to neoplatí riskovať. Hej, neoplatí sa mu riskovať, že dostane vedľajšie účinky z vakcíny, o ktoré môžu byť dokonca aj smrť. Pretože som videl desiatky a desiatky prípadov ľudí, ktorí sa dali zaočkovať a zomreli krátko po zaočkovaní. Takže aj toto môže byť nebezpečné, síce je to malé percento, ale je. A takisto ľudia, ktorí sa dali zaočkovať, tak aj tak dostali COVID, takže aká tam je reálna ochrana? Ja osobne nemám potrebu sa dať zaočkovať, príde mi to zbytočné, aspoň pre mňa, pretože ja pracujem z domu a nemám nejak kontakt moc s ľuďmi a žijem v komunite, kde očkovanie nejako neriešia. Nikto sa nechce dať zaočkovať, lebo to v podstate nepotrebuje. No a teraz to, čo chcú zaviesť, že vlastne chcú rozdeliť tú spoločnosť na dva tábory, na zaočkovaných a nezaočkovaných, čo už sa im z časti darí, tak toto sa dialo v druhej svetovej vojne, teda pred druhou svetovou, keď Hitler začal rozdeľovať ľudí na Židov a nežidov, hej, a dal Židom tú židovskú hviezdu a mali určité obmedzenia. A toto isté sa deje teraz s nezaočkovanými, ktorí nebudú zaočkovaní, tak budú mať určité obmedzenia v tom fungovaní spoločnosti a tí zaočkovaní sa na nich môžu pozerať, ako sa pozerali na Židov pred druhou svetovou vojnou. Takže toto je už obohratý scenár a uvidíme, čo tým sledujú naši úžasní mocipáni, naši politici, pretože toto je politická hra. To politici využívajú túto situáciu, možno ju aj vytvorili, kto vie. A majú za tým nejaký zámer, ktorý sa čoskoro ukáže. Ja osobne radím ľuďom, aby si spravili dôkladný prieskum o vakcínach. Nakoľko sú spoľahlivé, aké majú vedľajšie účinky a či stojí za to sa dať zaočkovať, alebo to nie je naozaj potrebné. Človek, ktorý má duchovné poznanie, tak vie, že keď má prísť smrť, tak príde v akejkoľvek podobe. Či ho zabije auto, či opustí telo počas nejakej choroby alebo až v starobe, tak nikto nevie. Nikto nevie, ako zomrie, ale tá smrť príde nejakým spôsobom. A či ho zabije vakcína alebo vírus alebo čokoľvek. 100% je iba to, že ten človek zomrie jedného dňa. A kedy to je, to ťažko povedať. Ale každý tu má určitý vymedzený čas a nejakým umelým spôsobom ho moc nepredlží. Hej. Môže sa to zdať, že ľudia si predlžia život nejakými liekmi a technológiou, ale môžu si to predlžiť na najvyš o pár mesiacov, o pár rokov maximálne. A potom aj tak budú musieť zomrieť. Nikto nevie, kedy si po nás smrť príde a je dobré sa počas života na to pripraviť. Pripraviť svoje vedomie na tento posledný okamih. A robil som o tom video, nájdete ho v popise tohto videa. To, že sa niekto hádá, či sa dá zaočkovať, alebo aby sa dali ľudia zaočkovať, alebo aby sa nedali zaočkovať, je to každého slobodná voľba. A to, že politici si vymýšľajú, že nezaočkovaní budú obmedzení a nebudú môcť robiť tamto, tak to je novodobý fašizmus. A ľudia, pokiaľ sa nespamätajú a budú im toto tolerovať všetko, tak politici aj tak si budú stále robiť, čo sa im zachce. Hej? Aj tak budú tých ľudí hnať do tej ohrádky, kam oni chcú. Pokiaľ sa ľudia nezobudia,
a budú stále takto ovplyvňovaní a manipulovaní, tak sa veľa nezmení. Ale našťastie veľa ľudí už sa prebudilo a prebudza a je vidieť, že viac a viac ľudí začína rozmýšľať, začínajú uvažovať o tom, čo sa deje vo svete, čo sa deje v ich živote. Ja začínajú vlastne vidieť ten svet a tú realitu trošku v inom svetle, z iného uhlu pohľadu. A vidím, že aj mnohí z vás, ktorí sledujete moje videá, tak ste práve takýto už prebudenejší, otvorenejší a začínate chápať, začínate si uvedomovať viac a ste vnímavejší. Už je vás možno ťažšie zmanipulovať a zahnať do ohrádky, kam tí politici a mocipáni chcú. A oni sa tohto boja. Oni sa boja ľudí, ktorí sa nedajú zmanipulovať. Alebo ktorí sú ťažšie zmanipulovateľní. A počul som takú teóriu, že toto očkovanie a neočkovanie alebo rozdeľovanie ľudí na zaočkovaných a nezaočkovaných je taký sociálny experiment a tí mocipáni si robia zatiaľ iba taký prehľad, že kto sa dá podriadiť a kto nie. Koho treba ešte viac zlomiť. A myslím, že budú vymýšľať ďalšie spôsoby, ako zlomiť aj tých, ktorí sa ešte nedali zlomiť a nechcú a bojujú ešte zo všetkých síl. Hej, odolávajú tomu tlaku. Takže uvidíme, čo sa bude diať v najbližších dňoch, mesiacoch, rokoch. Aké taktiky budú vymýšľať na to, aby nás zlomili, aby nás dohnali do tej ohradky, kam oni chcú. Uvidíme, necháme sa prekvapiť a zatiaľ treba na sebe pracovať, aby sme sa nenechali zahnať do tej ohradky. Aby sme im neskočili na tie ich sladké rečičky, že nás očkovanie ochráni pred smrťou, keď to vôbec nie je pravda. Alebo že nás ochráni pred nákazou, to tiež nie je pravda. Je tam len nejaká pravdepodobnosť, nejaká účinnosť, síce väčšia, ale je tam aj pravdepodobnosť nakazenia a úmrtia. Takže nejaká 100% ochrana tam určite nie je, čo sa nám snažia nahúckať. Každý rozumný človek môže vidieť túto propagandu, hej, očkovania, dajte sa zaočkovať, ochráni vás to pred smrťou, ale to je blbosť, bullshit. Takže uvidíme, ako sa to všetko vyvrbí. Zatiaľ sa držte, pracujte na sebe a nenechajte sa zlomiť. Hare Krishna. A viete, čo som si uvedomil? Že o to im práve ide. Zlomiť nás. Zlomiť nás, rozdeliť nás, ešte viac ako sme rozdelení. A keď sa im to bude dariť, tak nás zlomia takto. Hej, keď nebudeme držať spolu ako ľudia, ako ste rozumní ľudia, tak nás zlomia takto. Ale keď ľudia budú držať spolu ako tie prúty svetoplukové, keď budú mať jednotné vedomie, tak potom ich nezlomia. A na svojom živote a na svojom okolí pozorujem, že to jednotné vedomie ponúka vedomie Krišnu. Ľudia, ktorí rozvíjajú vedomie Krišnu alebo praktikujú vedomie Krišnu, tak sú viacej spojení, sú viac zjednotení, sú viacej v tých aj spoločných aktivitách a spoločných pohľadoch na svet, majú toho veľmi veľa spoločného, ako toho vnímania, ako vnímajú svet. Čiže toto môže naozaj zjednotiť aspoň teda určitú skupinu ľudí. Takisto aj kresťania majú určitý pohľad na svet, ale zase tiež je tam niekoľko tých siekt odnoží kresťanstva, ktorí zase to vidia inak a zase sa hádajú aspoň teda v rámci náboženstva. Ale ide o to rozvinúť také vedomie, aby nás to zjednotilo, to vedomie. Hej, aby sme boli jednotní v tých pohľadoch, v tých názoroch alebo v tom vnímaní sveta. A čím viac ľudí bude jednotných, tak tým ťažšie ich bude zlomiť, tým ťažšie ich bude rozdeliť a zmanipulovať. Pretože najľahšie sa lámu jednotlivci, ktorí sú sami. A väčšinou sami sú slabí. Nevedia tak odolávať, ako keď sú v spoločnosti ľudí, ktorí majú spoločné záujmy, hej, spoločný pohľad na svet a vedia sa navzájom podržať a pomáhať si. Takže čo je dôležité v tejto dobe, v tejto situácii, je nájsť spoločnosť ľudí, ktorí sú podobne ladení ako my. Hej, ako majú spoločné nejaké
spoločný pohľad na svet máme, alebo aspoň do veľkej miery spoločný. A to je, myslím, smer, ktorým sa bude určitá skupina ľudí uberať. Budú vytvárať komunity, ktoré majú spoločné pohľady na svet, spoločné ciele, spoločné aktivity. Budú žiť spolu, budú si pomáhať a budú sa snažiť prežiť v týchto ťažkých alebo ťažších časoch. Ja som sa dlho snažil nájsť komunitu alebo spoločenstvo ľudí, ktorí by mali podobné zmýšľania ako ja, podobné nejaké ciele, podobný pohľad na svet. Prešiel som rôznymi komunitami, aj teoreticky, aj prakticky, aj cez internet, aj skúsenosťou. No a nakoniec ma najviac oslovila spoločnosť pre vedomie Krišnu, kde naozaj sa ľudia snažia žiť takým veľmi podobným spôsobom. Majú veľmi podobný životný štýl, podobné alebo rovnaké duchovné praktiky a tým pádom dosahujú takú úroveň vedomia, ktorá ich zjednocuje, ktorá ich spája. Ale ľudia, ktorí žijú niekde sami a každý z nich si robí niečo iné, tak veľmi, veľmi ťažko sa dokážu zjednotiť a zhodnúť. Čiže je dôležité nájsť podobne ladených ľudí a potom človek môže mať taký väčší pocit bezpečia a väčší pocit istoty, ako keď je sám. Takže to len takto pár slov na záver. Samozrejme, každý si môže sám zvoliť, ako chce žiť. Či chce žiť sám, či chce žiť v komunite, či sa chce dať zaočkovať, či nechce. To je každého osobná vec a nikto by nemal nikoho nútiť do ničoho. Pretože nikto nemá rád, keď ho niekto do niečoho núti proti jeho vôli. Takže ak ani vy nechcete, aby vás niekto nútil sa dať zaočkovať alebo sa nezaočkovať, nezaočkujte sa, nemôžeš sa dať zaočkovať, to je bordel. Hej, to ti uškodí. Každý by si mal spraviť vlastný prieskum, vlastný názor podľa vlastnej inteligencie a schopnosti a niesť si za to zodpovednosť. Keď sa dá niekto zaočkovať, poniesie si za to zodpovednosť. A keď sa tiež niekto nedá zaočkovať, takisto si poniesie za to zodpovednosť sám. A keď už sme pri tej zodpovednosti, tak je zaujímavé, že farmaceutické spoločnosti, ktoré vyrábajú tie úžasné vakcíny, tak neberú absolútne žiadnu zodpovednosť. Nula. Nulová zodpovednosť za vedľajšie účinky vakcín. Takže asi toľko o tej bezpečnosti a úžasnosti tých úžasných vakcín, ktorými sa ľudia dávajú zaočkovať a nikto nevie, aké to bude mať následky. Ale to sa ukáže čoskoro. Majte sa krásne, držte sa a vidíme sa na budúce, ak to prežijem. Hare Krishna.